Budúcich prvákov čaká o niekoľko dní veľká životná zmena. Napriek tomu, že sa väčšina z nich do školy teší, je to pre nich stresujúca udalosť. V Poprade si do prváckych lavíc zasadne viac ako 540 detí. Najviac tried prvého ročníka otvoria v základnej škole s materskou školou na ulici Dostojevského, druhá je Francisciho a tretia je Jarna. To sú v podstate najväčšie školy a aj najväčšia spadová oblasť. Pre dieťa je nástup do školy významným a nezabudnutelným zážitkom, ktorý môže do vysokej miery ovplyvniť aj rodič. Prváčikovia sú úžasní v tom, že oni sa na školu tešia, takže zachovala by som celý ten deň v tomto duchu. Poňať to tak slávnostnejšie, pekne sa obliecť. Prváčikovia si vážia, keď ten deň ich sprevádzajú v škole obaja rodičia, niekedy aj starí rodičia. Pri tom zhonenie treba zabúdať prihlásiť prváčika do školského klubu a na stravovanie. Prvý deň je taký slávnostný, ale viac menej hlavne prvákov a ich zákonných zástupcov si potom prevezme triedny učiteľ, triedna pani učiteľka do tried, kde im povedia základné pokyny, ktoré potrebujú. Dieťa na školu najlepšie pripravíme tým, že ho na nástup do nej pozitívne naladíme. Určite je to absolútne nevhodné strašiť deti školou. Aj keď sa prváci do školy pripravujú už dlho pred septembrom, prvé dni sú pre nich výnimočné. Odporúčam možno rodičom prvý deň v škole si s dieťaťom prejsť tú základnú trasu, ktoré bude každé ráno absolvovať, aby dieťa nebolo možno v tom strese dezorientované alebo zmetené. Aj taká samozrejmosť, ako sú základné hygienické návyky, sa v škole môže stať problémom. A určite si zopakovať alebo teda natrénovať samoobslužné činnosti, aby dieťa bolo čo najviac samostatnejšie v škole. Skracuje sa tým čas a samozrejme má potom priestor na iné veci. Ďalšou dôležitou vecou je samostatnosť. Ale dieťa by sa malo vedieť zbaliť, pripraviť si veci, upratať si veci a samozrejme poznať si svoju tašku, svoj peračník, svoj úbor, prezúky a podobne. Rodičia školáka sa musia vyzbrojiť najmä obrovskou trpezlivosťou, aby zvládli nielen učivo, ale aj rôzne nálady dieťaťa.